Marošom Kufom, s farárom, vlastne zo Žakoviec, sa poznám už 15 rokov a nakrútil som s ním už 3 filmy. A myslel som, že prídem do Žakoviec tak zhruba 10 rokov po tom poslednom, čo som nakrútil pre Českú televíziu a že budem pokračovať v príbehoch vlastne mojich účinkujúcich v Žakovciach, čo sa medzi tým udialo. A došiel som do Žakoviec a zrazu som zistil, že farár Maroš Kufa je v rómskej osade. Tak som išiel za ním. A v podstate ten prvý kontakt v tej rómskej osade rozhodol, že som si povedal, že nebudem ďalej pokračovať v tom predchádzajúcom filme, ale nakrútim úplne nový, svoj 4. film. A vlastne tak vznikol film Všetky moje deti. Keď človek príde do tej osady a vidí tú chudobu, vidí takú beznádej tých ľudí, vidíte malé deti, ktoré boso chodia po blate, v daždi, v snehu, tak ja si myslím, že každým človekom to veľmi ľudský, ako nejakým spôsobom sa ho to dotkne. Teraz ste dobrí. Vidíte, keby ste takí boli, tak sa dá pomáhať. A keď takí, jak včera, tam musíme utekať, všetci musíme utekať. Nekričte, tak pomaly, kľudne. Počúvaj, Vojto, tak už teraz. Nechajte to. Ja prídem. Pán farár rozpráva, takže ticho. Keď rozprávam, všetci musíte byť ticho, keď ja rozprávam. Keď rozprávam, musíte byť ticho, ináč potom sa nedá. Keď som videl toho Maroša, ktorý sa pokúša pomáhať tým najchudobnejším Rómom, tak som si povedal, že to je úžasné. On vtedy začína vlastne s tou pomocou, tak som si povedal, že skúsime sa k nemu pridať a vlastne spolu ako keby časozberne budeme vlastne mapovať tú jeho pomoc v rómskych osadách. Je veľmi dôležité ukázať rómskú osadu, ako žijú tam ľudia. Keď si zoberiete, že sme na prahu 21. storočia a niekoľko kilometrov alebo niekoľko 100 kilometrov odtiaľ žijú ľudia, ktorí nemajú vodu, nemajú elektrínu, nemajú kanalizáciu v osade. Čiže to je niečo vlastne nepredstaviteľné. Kvapka, ukážte. Tu kvapka. Kvapka dole. No. Ešte tam. A nemôžem ani spať. A sedím. Aj tu kvapka vám, hej? Koľko tu žije? Koľko? Ukážte, tam patkan prebehol. 3 deti. Tu spíte na týmto. Dvihnite toto ešte raz. Nie to vás nie. No. Ach, ja. Každému človeku Maroš dáva nádej a dáva šancu a to je to isté aj Rómom. On dáva nádej, dáva šancu a samozrejme je na nich, či tú šancu využijú. Pôjdete so mnou na buráčku? Kedy? Teraz. Idete si prezúť. Idete šikovne. Raz, dva, že ste nazad. Raz, dva, raz, dva. Keď tento film nebude mať žiaden iný význam, len to, že trošku ako otvorí slovami Maroša Kufu tie srdcia ľudí voči ľuďom, ktorí sú na tom horšie, ako sme my, a ktorí žijú častokrát v nepredstaviteľných podmienkách, tak zmysel tej 4-ročnej roboty bude naplnený.